ďalej. Oh yeah. Krutovládci, diktátori, grázli, čo sú mocou chorí, sotva múdrejší než koník hlúpací. Tyrani a spupní králi stále by sa kam si pchali. Neísím vám v džungli zadok vytasí. Ale on má vážny štýl, ten sa vládcom narodil. S kráľom nebol žiaden väčší v dejinách. Jedna z amerických záhad, jeho meno skúste hádať, pri ňom náhle každá hviezda zhasína. Takže toto som ja. Nie toto. Toto. Nie toto. Víťaz porazený. Vidíte ten palác? Všetci v ňom mi oddane slúžia. Pozrite. Lokaj. Kuchár. Aj spevák. Oh yeah! Národ s úctou sa mu klania, živý zázrak svetlo rána. On je začiatok aj koniec a aj zet. Aj tento náš skvelý svet roztočí, keď bude chcieť. Ha! Ten svet končí sa a začína. Mnou! To je to kúsa. Kto je to? Svetovládca sám. Je to správny chlap. Yeah. Gau! Vyhodil si ma z rytmu. Ľutujem, vyhodil si vladára z rytmu. Pardon! Pokračuj. To